Potrebuje doplniť stratené tekutiny, minerálne látky, mala rozvrat vnútorného prostredia a bola ťažko dehydrovaná. O Bože, to je moja pani suseda. Ja som sa jej priznala, že som zatestovala, takže jej teraz bude musieť ísť vybrať znamienko. Aha, v pohode bež, ja sa o malú postaram. Ďakujem ti. Dokončíme debatu? Tu. Prečo nie? Takže, bola to tvoja pomsta? Stačí mi áno alebo nie? Dobre, ak sa ti priznám, že som si tú atestáciu preložil len preto, aby som si dokázal, že nie som pod papučou, bude ti stačiť takéto vysvetlenie, alebo dáš mi pokoj s tým? Ty sa cítiš byť pod papučou? To mi je ľúto. Vieš, čo by ti malo byť ľúto? Že tu liečiš dieťa, ktoré skoro zabil nezodpovedný rodič a kvôli tomu skoro zomrel tento tu. A ty stále rýpeš do tohto chudáka. Tebe sa niekto niečo pýtal? Staraj sa láskavo samo seba. Sebestredná mrcha. Bacha, kámo. Vravíš o mojej priateľke a ja sa biem brutálne rád. Tak si daj facku. Ty masochista, kvôli tomu, že je toto všetko stále trpíš. Ničo nevieš. No toto mi úplne stačí.